Posledný rok bol asi každého z nás turbulentný a tí, čo sledujete naše YouTubeové kanály, čo máme s Mišom každý vlastný, tak si zistil, že ani tým sme sa poriadne nestihli venovať a zistili sme, že sedíme na viacerých stoličkách naraz a ani na jeden nedokážeme sedieť poriadne. A to podobne, ja tam vidím takú nejakú paralelu aj s tou technikou, že proste ja mám strašne veľa techniky, ty máš trošku menej, lebo tým, že sme sa sťahovali zo štúdia, tak som to všetko musel prenášať a videl som, koľko blbostí mám nakúpených. Takže dnešný podcast bude skôr aj o tom, že čo naozaj potrebuješ a čo nemáš. Čo dobré je seknúť, keď ti to robí nejaké problémy alebo nemáš z toho nejaký užitok. Ale ešte predtým taká jedna malá infoška, mali sme kanál Dvaja junci za kamerou a veľmi to súvisí aj s touto témou, že robiť 10 vecí naraz a ani jednu poriadne. Nevedeli sme sa už venovať tomu kanálu a robiť napríklad aj Lens Brothers, aj svoje vlastné YouTube, Instagramy a kopec iných vecí. A ešte venovať sa štúdiu a všetko možnému, že tak, strašne veľa súčasne. Takže sme sa rozhodli, že Dvaja junci za kamerou stopneme a tieto podcasty už budú vychádzať tu u nás na Lens Brothers. Takže to budeme mať zjednotenejšie, budeme to mať jednoduchšie a verím tomu, že pre vás to bude lepšie, keď to budete mať na jednom mieste. Tak, ja by som začal práve tou témou, ktorá je tak akože najhorúcejšia. Tí, ktorí teda ste sledovali naše kanály, tak viete, že sme zrušili štúdiu. A to bolo presne jeden z tých dôvodov, čo bol taký prvý impuls vôbec to zjednotiť, lebo tak, jak Miško vravel, sedíš na vlastnom YouTube, na Instagrame, zháňaš si svojich klientov, lebo predsa obidva sme primárne akože profesionálni filmmakeri, fotografi, že toto sú také naše zábavky. A potom zistíš, že vlastne chceš toho toľko a ešte to proste zahltí, že to na teba padne. Čiže tým som začal, že my sme sa rozhodli teda to štúdio zrušiť a malo to akože za mňa ekonomické dôvody veľmi jednoduché. Ja som ho toľko nepotreboval a... Ja už som ho tiež toľko nepotreboval. A ty si ho tiež toľko nepotreboval a vlastne dostávaš sa do toho, že musíš si to vždy spočítať. Keď ho nepotrebuješ, nebudeš ho platiť. No samozrejme, Je hej. to jednoduché. A toto vlastne by som aj ja tak akože vidím takú paralelu, že veľmi veľa som nad tým začal potom rozmýšľať, aj čo sa týka mojej roboty, že potrebujem ten objektív každý deň. Potrebujem ho vôbec raz za rok, že proste či to má zmysel si ho kupovať a či to má zmysel si rentovať, lebo my fotografi sme takí mamonári. Hej, a to je ešte sa k tomu vrátim, lebo to je také, že ja tomu hovorím, že ťa prevalcovali emócie, že chceš niečo, lebo to chceš, lebo sa ti to páči a budeš mať k tomu možno taký lepší pocit, že to vlastníš. A vlastne aj to naše štúdio, keď sa k tomu vrátim, tak mnoho ľudí, čo som si pozeral aj tvoj YouTube, aj môj, tak mali veľmi také povzbudivé reakcie, taký support. A mi to niekedy prišlo, že aj kamaráti, keď mi rozprávali, takže k tomu majú väčšiu citovú väzbu ako ja sám. A nehovorím, že ma to nehnevalo, že nám to proste nevyšlo, ale práve to, že stále to dávaš do také roviny, že máš tomu aj nejaký cit, ale že tá praktickosť a to, že na to pozrieš nejak z reálneho hľadiska, že či ti to teda vychádza, alebo či ti to nebere viac energie, peňazí, že či ťa to proste toto prevalcuje, že čomu dáš prednosť. A za mňa je lepšie, možno to je rokmi, skúsenosťami, že viacej tie city ohľadom týchto vecí nehmotných idú niekam do úzadia a rozmýšľaš nad tým, čo je efektívne. Takže... Ale zober si to, že keď sme začínali, vieš, ja neviem ako ty, a keď som si kúpil prvý L-kový objektív, tak pomaly som ho spal v posteli. No samozrejme, vieš, ja som ho po každom použití zabalil naspäť do tej krabičky dokonca. Ja sa dával do toho recuška, vieš, Teraz si kúpiš L-kový objektív, tie RF-ka akože stoja šialené peniaze, ani ho nepozriem, proste bachnem ho do fotobatohu a proste, že čau, tak pracuj, vieš, že možno aj toto je to, že tým, že už sme v tom tak strašne dlho a vidíš, jak tie veci prichádzajú, ako odchádzajú, ako sa menia, a že k tomu máš taký trošku iný citový vzťah, lebo jasné, ja keď som napríklad štúdio sme zakladali spolu, tak pre mňa to bolo, že chcem to, je to super, vieš, že viac som išiel do toho ako keby emočne, ako logicky, ale čím dlhšie som v tom bol, tak som zistil, že OK, že akože ono to nemá úplne ten zmysel, ktorý som pôvodne chcel a nenaplňa ťa to a aj s tými objektívmi, ja to mám tiež tak, že mám ich tam bambilión, ale väčšinou sú tam objektívy, ktoré som 2 roky nepoužil. Vieš, a stojí to veľa peňazí. Hej. A že veľakrát za mňa, teraz keď už som v tomto stave, že chcem mať to, čo používam každý deň, chcem mať kanceláriu, kde si môžeme natočiť múdre videá, nemôžem spokoji strihať, keď nám nerozkopávajú cestu, ale nepotrebujem štúdio, alebo nepotrebujem každý deň. Možno za 5 rokov Súrme druhé. Však práve, ale to keď si stále budeš hovoriť, jak tiež nám povedalo zo pár kamarátov, že však ale raz to príde.
Ale to keď stále v sebe živíš, raz to príde, že prečo si nepočkáš na to, keď to príde, však nemyslím si, že je až taký problém, a teraz nehovorím, že to stojí pár eur, ale keď dostaneš zákazku, kde vieš, že budeš potrebovať nejaký špeci objektív, povedzme tú pevnú 300, mi teraz napadlo, že ideš fotiť nejaký šport alebo niečo špecifické, tak si ju kúpiš vtedy, keď to ideš fotiť. Alebo si ju prenajmem. Alebo si ju prenajmeš, no, keď to má byť nejaká jednorazová záležitosť. Zober si, že bol si som na majstrovstvách sveta vo vodnom slalome. Mal som tam 600 a 400. Bolo to týždenná robota a odtedy to bolo 2021, tuším. No už je to. To bolo počas covidu, kámo. Hej. Takže odtedy som nepotreboval. Nebudem kopovať 600 a 400 dokopy máme 25 000 eur. Jak taký full code. Keď to potrebuješ na jednu jedinú zákazku za 5 rokov vlastne. Hej, keď to bereš takto, že to, má to generovať nejaký aj zisk, vieš, že to bereš na svoju prácu a chceš z toho mať nejaký výstup. Ja nehovorím, mnoho kamarátov, čo poznám, máte prachy, ste si kúpili napríklad na Wildlife, že nezarába ti to, ale že chceš to, máš to ako svoje hobby, super. Ale ako, keď to zoberieš z toho pracovného hľadiska, tak ti to nedáva zmysel, aby si to vlastnil. No jasné, že nie, lebo vieš, to je to, že ja si kúpim bike za 4 000. Ty by si ho v živote nekúpil, ale ty si kúpiš korčule, lebo ťa to baví, lebo je to tvoje hobby, lebo ťa to proste nejako dokáže vyfiltrovať. Jasné, keď má niekto fotenie ako hobby, že máš svoju robotu a neviem, zarábaš tam XY, tak si kúp proste pre mňa za mňa 4 kg. Keď ďaká tomu dokážeš proste si vyčistiť hlavu, ideš fotiť nejaké zvieratka a naozaj ideš každý víkend a baví ťa to, do it. Ale proste pokiaľ to bereš komerčne, alebo respektíve pracovne, tak ja sa na to pozerám akože fakt, že matematicky. Ja to, čo potrebujem, si radšej rentnem, pokiaľ to nepotrebujem pravidelne. A to isté sa stalo s tým štúdiom. Proste na začiatku som potreboval 4-krát do mesiaca, malo to zmysel. Teraz som potreboval 4-krát za rok. Ja to nebudem žiť. Ešte skočím do takého iného extrému, lebo ja posledné 2 roky som taký iný extrém, ako som, nehovorím, že odišiel z používania Canonu, ale keď som chcel skúsiť niečo iné, áno, prebehlík, tak som si povedal, že pôjdem na to úplne takou inou stratégiou, že mám jeden základný objektív a ostatné si buď rentnem, alebo som dostal v rámci spolupráce, nehovorím, že ne, ale sú to väčšinou pevné sklá a hovorím si, že chcem mať u seba jeden zoom, jedno svetelné sklo a ostatné, keď budem potrebovať, si ako keby rentnem. Keď príde zákazka. Ano. Keď mi tá zákazka zarobí na tie sklá, super. No ale medzi tým som dostal zo pár takých primov, skiel na video, ale zase na druhú stranu nemáš to ako keby na fotenie, takže vždy potrebujem ako keby si rentnúť. A zistil som, že mi viacej vyhovuje si požičať ten objektív, lebo si môžem vyskúšať aj rôzne. A nemusíš sa o neho starať. A pozerať na to, že teraz rok tu je v skrini a nič som s ním nerobil. Ja mám takisto, že proste ja mám paletu objektívov, čo používam každý deň, čo vlastne skoro z batohu ani nevyťahujem, tu chcem mať vlastnú. Ale mám tam 120x302 8, brutálne sklo, ale 4 roky stojí v skrini. Teraz keď som bol fotiť, tak som potreboval dlhšie sklo, tak som si proste radšej rentol 100x500 za 3 dní. Nafotil som, prišiel som z fotenia, utrel z nej prach, dal do krabice a poslal naspäť, že ďakujem chlapci. Nemusím ho servisovať, nemusím ho kupovať a ten rentál stojí proste absolútne, že dneska už nič, lebo tých rentáliek je toľko, že za chvíľu to bude také, že kúp si kartu a darujeme ti objektív. Ale zase, keď si to tak zoberieš spätne, že aký to bol dobrý pocit, keď si mal tú skriňu plnú tej techniky a že teraz nad tým rozmýšľaš tak inak. Lebo kedysi sme boli takí, že proste, hej, chcel si to vlastniť, máš to všetko a že keby čokoľvek sa stalo, tak to len vyťahneš zo skrine, lenže tým, jak sa tam doba menila, tak aj kopec nielen štúdií vyrastlo, ale aj kopec rentálok, takže je to iné, ako keď si chcel rentnúť povedzme pred 10 rokmi objektív. No vtedy sa nedalo. No a teraz v podstate všade máš nejakú rentálku, už pomaly aj na maličkých dedinkách. No dokážeš si, že je super. Ale vieš, to máš aj kuriéri, paketa, proste všetci, že vedia to k tebe ľahšie doručiť, rýchlejšie doručiť. Čiže áno, presne tak, jak ty vravíš, že to, čo sme kedysi museli vlastniť, lebo iná možnosť v zásade nebola, alebo si mal kamarátov a požičiaval si to, tak dneska ja nechcem mať plnú krabicu vecí, alebo respektíve skriňu, lebo mi to stojí a nezarába to. A keď to rozratáš, tak ja by som potreboval ten objektív používať aspoň 200 krát, aby sa mi vrátil. Víš, že to prichádza otázka, že kedy by si ty napríklad si povedal, že potrebujem to vlastniť, že lebo to potrebujem často na prácu, že kedy by si to kúpil, aj keby to bol špecifický objektív, povedzme tá 300.
že musel by ti za rok vrátiť tú investíciu, alebo ako to bereš? Pri týchto investíciách sa na to pozerám trošku ešte triezvejšie. Pre mňa každá investícia sa musí vrátiť trojnásobne do roka. Čiže vďaka tej veci musím zarobiť trojnásobok, lebo to není iba to, že to kúpim. Ja to musím niekde uskladniť, ja to musím udržiavať, ja to musím servisovať. Čiže pre mňa, keď by som si chcel kúpiť 300, neviem čo teraz stojí, viem, že tá 100 na 300 od Canonu stojí 11 000 eur. Čiže čisto matematicky a hypoteticky, ak by som mal zákazky v hodnote 33 000 eur, vďaka tomu objektívu, tak vtedy si ho kúpim. A keby si mal iba 20 000 vďaka tomu objektívu? Zvažoval by som to. Ale ak by som mal zákazky v hodnote 10 000 na rok, čo len dopredu, že by som išiel fotiť golf a kúpiť si kvôli tomu 11 000 objektív, tak to znamená, že celý rok robím iba na ten objektív. Vieš, prečo sa na to pýtam? Lebo ono to takto ti príde také čudné, že však ale zobral by som si ho, aj keby som zarobil s nimi tých 11 000, že sa mi vráti. Lenže veľakrát sa stáva to, že ty zoberieš tú prácu, ktorá ti zarobí na ten objektív, ale zistíš potom, že dokeľu ja som tu zarábal 11 000 na to, aby som si kúpil objektív, aby som s tým mohol pracovať. Presne, tým pádom si tam zadarmo. Takže áno, že vlastne tým potom máš aj taký podvedomý pocit, že vlastne všetko, čo si usporil na to, si minul do objektívu, ktorý síce sa ti vrátil, ale ako keby si to robil za nulu, že stále si na nule. Tak preto si myslím, že, lebo to nie je len o tom jednom objektíve, teraz potrebuješ tomu telo, v tvojom prípade dve tela, telekonvertory, adaptéry a tak ďalej a tak ďalej. No. Že áno, pokiaľ by som, situácia toho golfu, pokiaľ by niekto so mnou podpísal zmluvu na 5 rokov, tak si ho kúpim. Lebo viem, že za 5 rokov, matematicky pomer na to, hej, že 10 000 za rok, 5 rokov, kúpim sa ten objektív. Ale kebyže nemám zmluvu na 5 rokov a niekto mi povie, že tu nám možno na 3, na 4 golfy, vieš, otvoríš si rentál, prenajmeš si ho za 60 eur na deň, dáš si ho poslať v piatok večer, v nedeľu ráno im ho balíš, aby si naozaj platili iba ten jeden deň. Alebo keď už dlhodobo proste by si s nimi fungoval, tak sa s nimi dohodne, že v piatok mi ho ráno pošlite, v pondelok vám ho dovezem, ale určujete mi jeden deň, tak sa ti to vlastne zaplatí, lebo vieš, zober si, že mal by si 15 golfov, 15 krát 60-70 eur, kámo si na 500 eurách, čo niekomu dáš za rentál na celý rok. Hej, a to sme teraz pri takom extrémnom príklade, ako je tá 300 alebo 100 na 360 000, ale keď to tu môžem spomenúť, nechcel som to sem nejako veľmi motať, ale my máme spoluprácu so Zoomy z Nitry a keď som si pozeral tie objektívy, čo som chcel napríklad len vyskúšať, tak tam bolo, ja neviem, okolo 20 eur na deň proste ten objektív. A teraz si hovorím, že keby to bol taký prípad, že idem točiť event, čo sa mne stane možno raz za mesiac, alebo raz za 2 mesiace. To nemá zmysel vlastniť. Tak si hovorím, že aj keby som ho mal mať 3 dní, tak je to 60 eur. A ten event sa mi viackrát vráti, než tento objektív, takže si myslím, že nemusím nutne mať všetky tie sklá. Takže toto bol len taký extrémnejší prípad toho, že čo sme chceli povedať. Pozri, ja ti to dám veľmi jednoducho. Ja chodím fotiť business portréty, mám štúdiové báterkové blesky. Jeden štúdiový blesk stojí 1000 eur. Ja keďže idem fotiť business portréty klientom do exteriéru 10-15 krát do roka, tak to chcem mať doma. Ale pokiaľ by som to fotil 3 krát do roka, mne sa to neoplatí, lebo presne Zoomy majú rentál, Aquetečko má rentál, Prolejka podľa mňa za chvíľu bude mať rentál, ak ešte nemá. Neviem, ako nesledujem to, ale viem, že napríklad keď som niečo si rentnúť, hej, kliknem, nejaký, povedzme napríklad chcel som si požičať Laovu, ten Probe, to má každá druhá rentálka, akože to... A stojí to 30 eur približne na deň. A nemusíš to servisovať, držať to tu, lebo proste ty si to mal potom vyčistiť optiku, dať to dokopy, vieš, mne keď sa to pokazí, aj to svetlo, je moje vlastné, lenže práve preto napríklad ja spolupracujem s Fomejom, lebo viem, že keď im to svetlo takto dám do servisu, ako som ho teraz niesol, lebo mi padlo 2-krát, 20-krát, veľa, tak proste som ho odnesol do servisu, že počúvajte, že po x pádoch vy servisujte, oni mi za ten čas prenajali náhradné, za smiešné peniaze. Že ja mám s čím robiť. A to je presne tá výhoda toho rentalu. Teba nezaujíma, čo s tým je. Ty prídeš, potrebuješ to 3-krát do roka, rentneš si to a ďalej ťa to nezaujíma. Oni to doberú, pozrú, či je to v poriadku a ty dostaneš 100% kus. Tým nechcem povedať, že to hádžeme o zem, hej? A moje svetla sa stalo, hej, lebo máš na tom softbox, ono zafúka, keď fotíš business portréty niekde v exteriéri, máš tam 3 svetlá. Môže sa stať, hej. Nemôžeš mať asistenta pri každom svetle, tak proste občas to tak proste padne. No. Ale tak zase druhá vec je, že to proste priznáš, hej. Spadlo to,
Predsa len, A tak to sú moje vlastné, hej, že keď ide som ale na akože servisu. myslím tak, že keby to bol rentál. Kebyže to rentál, rovno okamžite v tú minútu volám, že počujete, padlo mi to, čo s tým. A ešte sa možno vrátim k tej láve, lebo to sa veľmi často stáva, že sa bavíme o tomto objektíve a mnoho ľudí si to chcelo kúpiť. A ne, že by som chcel kaziť nejak biznis tej láve, ale proste to je objektív, ktorý napríklad ja potrebujem, chcem. Teoreticky by si Teoreticky by potreboval. som to potreboval na 3 zábery za rok. A to je blbosť proste kvôli tomu kupovať, lebo aj tie veci padajú na cene a možno, že by som to použil len raz za rok a potom 3 roky, lebo máme tu niektoré veci, na ktoré sa tu práši 4 roky. A vlastne stratili hodnotu, povedzme, zaokrúhlené, že z 1000 na 250, že to nevieš predať za 250 eur a nepoužívaš to a vtedy ti to príde veľmi ľúto, že vlastne sú to vyhodené peniaze. Takže možno, že aj toto je taký príklad tá láva, že pokiaľ sa tomu nevenuješ na 100% tým makrozáberom, tak si myslím, že stále je to lepšie rentnúť, vyskúšať si a zistiť, že to ešte na to potrebuješ silné svetlá, brutálny statív, keď chceš nejaký slider, aby to malo pohyb, tak naozaj pevný slider a tak ďalej a zistiť, že ten objektív samotný ti až tak veľmi nepomôže. A to je presne to, čo som ti hovoril, že proste pre mňa ten gear navyše si musí 3-krát zarobiť sám na seba za rok. Že tá pridaná hodnota, vďaka čomu zarobím. Hej. Ak by si tú lávovú, ak by ti to prinieslo, stojí 1500 eur, tuším? Tuším nejak tak. To znamená, to, že ho vlastníš, by ti muselo vygenerovať 4,5 tisíca ročne navyše. Čo nevygeneruje? Takže, keď to potrebujem, si to za 20 eur rentnem. Hej. Takže tým by som ukončil naše prvé múdre video. Filozofické veľmi. Filozofické video. Ja pevne verím, že ti trošku pomohlo. Ja sa teda ešte raz ospravedlňujem aj v mene nás obidvoch za ten chaos, že proste posledný rok, za 2 jonci sa volal ten kanál. 2 jonci za kamerou. Že tam sme absolútne nič nedávalo, proste na to nebola kapacita, lebo sme chceli sedieť na 5 stoličkách súčasne. Nedali sme to, no. Proste nedali sme to. A čiže tieto podcasty uvidíš ďalej na našom YouTubeovom kanále Lens Brothers a u nás na webe Lens Brothers máš aj vzdelávanie pre fotografov a kameramanov, ak chceš napredovať a nie iba počúvať bláboli, ale reálne sa niečo učiť. A ešte možno by som to ukončil takou otázkou, že či máš aj ty nejakú techniku, ktorú si kúpil na značením a máš ju stále niekde v skrini a používaš ju maximálne raz za rok, len aby sa nepovedalo, že tam sa na to len práši. Iba jednu? Kľudne napíšte viac.